V súvislosti s modernizáciou a preložením železničnej trate vznikne priamo v strede mesta medzi riekou Váh, centrom a hradným Bralom veľký a atraktívny priestor, ktorý ponúkne široké stavebné možnosti. Som presvedčený o tom, že to, čo sa dnes deje v meste Trenčín, to znamená všetky tie stavby a tie investície, nie len železničný most, nie len cestný most, ale aj prichádzajúca výstavba terminálu, prichádzajúca výstavba fabriky Akebono, odkanalizovanie celého mesta. Myslím si, že najbližších 50 rokov, a som o tom presvedčený, mesto Trenčín už takýto stavebný buň nezažije. To znamená, že zažívame niečo, čo si myslím, že je historický moment. Mesto teda začína výraznejšie meniť svoju podobu a nadobúdať novú tvár. Z tohto dôvodu bola v piatok 31. januára vyhlásená medzinárodná ideová urbanistická súťaž na budúcu podobu centrálnej mestskej zóny, ktorá má priniesť svieže a inovatívne urbanistické riešenia. Stránka je spustená, tá stránka sa volá www.2014.trenchin.sk. Tam sa vlastne súťažiaci, ktorí sa zaregistrujú, si môžu stiahnuť všetky podklady, že ukážem vlastne na tomto modeli, že čo je predmetom tej súťaže. Čiže keď začnem z tejto strany, že je to vlastne vpísaná súčasný camping. Keď prejdeme tady to okolo fotbalového štadióna, fotbalový štadión, ktorý takisto bude musieť dostať v zmene, je to zase vymyslené tak ten model, že ten štadión sa odstraní a dá sa tam ten model toho nového. A potom vlastne riešime celé toto aj územie pred športovou halou, vrátane podjazdu na Sihoť, po Hasickú ulicu. Tuto potom vlastne bude dôležité vyriešenie dopravy popri Chinoránskej trati a ideme až do tzv. Zatoky pokoja, to je ten priestor, kde je dneska bývalé ihrisko gymnázia. A vraciame sa vlastne až po brehu, teda vrátane rieky Váh. A potom je tu ešte druhý breh, kde je také veľmi zaujímavé to rozvojové územie medzi starou železničnou traťou a novou železničnou traťou, to je tento trojuholník. Vrátane toho, že aj celý areál Old Heroldu, bývalého, teda momentálne súčasného, ale aj celý tento areál je predmetom súťaže, čiže hľadáme aj tam nejakú novú budúcu funkčnú náplň. Tá súťaž je veľmi zložitá, je to podľa mňa veľmi veľká výzva pre urbanistov, lebo ten priestor má dve také polohy. Jednak je veľmi atraktívny, krásny, elegantný vo vzťahu k tomu, že je tu naozaj perfektná príroda, perfektná história mesta. Zároveň ale zložitý tým, že ako to všetci Trenčania poznáme, že je tu také veľmi úzke hrdlo medzi hradom a Váhom, kde je vedená vlastne všetká doprava. Tú maketu, ktorú vidíte za nami, je dôležitá preto, aby si občan Trenčína vedel predstaviť, čo to bude pre mesto znamenať, keď sa postaví železničný most, aké miesta vlastne zostanú voľné, čo keď si pozriete, toto sú všetko miesta, ktoré budú musieť byť nejakým spôsobom vyplnené pre život obyvateľov. To znamená, že postavením nového železničného mosta a modernizáciou železničnej trate budú musieť architekti vymyslieť niečo, čo bude znamenať pre život ľudí zábavu, bývanie, prácu, oddych, možno vzdelávanie, jednoducho zlepšiť ich život. Želám tým architektom, ktorí sa do tohto zapoja, takú veľkú invenciu, ako mal pred viac ako 70 rokmi Ferdinand Silberstein Silvan, ktorý navrhol Sihoť. Stará Sihoť je dnes urbanistický skvost európskej architektúry a domnievam sa, že máme rovnakú ambíciu, aby takýmto skvostom bolo aj vyplnenie územia, ktoré vznikne po výstavbe modernizácie železničnej trate. Tvrdím, že pokiaľ by sme za tie 2,5 roka nepripravili túto súťaž a nechali postaviť most a nezaujímali sa o tom, čo bude v týchto priestoroch do budúcnosti, tak by sme v centre mesta mohli mať, poviem otvorene, jedno veľmi vážne, zanedbané a prázdne územie, ktoré keby sa potom riešilo postupne a možno dlhodobo, tak by to prinieslo veľké dopady a zlé dopady na mesto Trenčín. Čiže hľadáme takú tú symbiózu toho, aby naozaj história, príroda a to, čo je medzi tým, dostalo nejaký úplnenový rozmer a aby to pomohlo aj rieke, aj tomu danému územiu, aj tomu starému mestu. A hlavne, čo je veľmi dôležité, ešte opäť prizvukovať nielen pre občanov Trenčína, ktorí samozrejme tam, kde sa budú oni dobre cítiť, tam sa budú dobre cítiť aj turisti. V súvislosti s vyhlásením súťaže, ktorej víťazné návrhy sa stanú podkladom pre riešenie nového územného plánu, dalo mesto vypracovať fyzický model centrálnej mestskej zóny s odnímateľnými časťami. Počas celého februára bude vystavený v mestskej klubovni v priestoroch kultúrno-informačného centra na Mierovom námestí. Súťaž bude ukončená v máji. To znamená, niekedy v polovici mája by sme mali mať výsledky súťaže a v septembri do tejto makety
chceme vlastne zapracovať tie výsledky tej súťaže. Táto maketa tu má slúžiť preto, aby tá predstavivosť pre toho občana bola čo najlepšia. Cieľom súťaže je rozvíjať Trenčín ako najlepšie miesto pre život na Slovensku a mesto, ktoré sa stane viac známym a atraktívnym nielen pre domácich, ale aj zahraničných turistov. To, že súbežne popri modernizácii a veľkej stavebnej činnosti v centre sa riešia jeho budúcnosť a jeho architektonická stratégia, si myslím, že je jediná cesta, ako do budúcnosti z mesta Trenčín spraviť atraktívne európske mesto.